prichádza opäť Gypsy David, a tentokrát už s opravenou technikou, takže Gypsy David! Kana, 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 show me, killin, killin. Little bit shavale, kana, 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 show me, killin, killin. Little bit shavale, chivin, chivin, bobo, bobo. Virila vas karivo, aruki hore, yey, tu I si sta. Kana, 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 show me, killin, killin. Dneska sem príde aj Igor Kmečo, viete o tom? Kto o tom vie? Ruky hore! A dáme si aj niečo od Kmeča. Za prava, tak to sem, ja ťa vážim, milujem. Nemôžem ti bez teba, lebo ty si jediná. A ruky hore, hova! Bez teba, ty si moja láska, mám ťa veľmi rád. Ty si moja láska, nechce mi bez teba. Pripravené divadlo z Košíc. Dá sa povedať, že to je jediné profesionálne rómske divadlo v Európe. Reprezentuje rómske tradície, a to hudbou, tancom, spevom a aj hovoreným slovom. Prešli také európske metropolie, akými sú Londýn, Paríž, Viedeň, Budapešť alebo aj Berlín. Ich predstavenia videlo vyše 300 000 divákov, a majú za sebou 70 celovečerných premiér. Dámy a páni z Košíc, divadlo Romatan. Thank you.
Dnes prišiel, tak som zbadal takého strašného fešáka v rúžovej košeli. Taký fešák v rúžovej košeli, ja hovorím, ty vole, on je tak dobre ostrihaný. Tak som došiel za ňu, hovorím, prosím ťa, že kto ťa striha? A on hovorí, že on sa striha sám. Tak by mal na jeho telefónne číslo a sme sa dohodli, že ma takisto dobre ostriha, ako je ostrihaný on. Takže dámy a páni, dovolte mi, aby som teraz tu na tomto pódiu privítal. Dobre, vidím. Gypsy, Žiar Band a spolu s nimi aj tento neodolateľného kanderpunka. Oh,
camino mirando los hoteles. Ay, solo lo pido, lo pido, lo pido, lo pido, lo pido.